Dobrý deň ľudia, vítá Skúlzen u ďalšieho videa na mom kanále a dneska oficiálne začínam takú minisériu, kde budem hrať Amnézia Vianočné mapy. Budem hrať dve mapy a dneska zahrajem si jednu a za dve dní 24. potom zahrajem ďalšiu mapu. Tá bude Gary Snow Secrets. To až tedy, hej, dneska vyjdu dve videa. Vyjde toto video a vyjde ešte Left 4 Dead. Vianočný special. Čiže veľmi veľa vianočných špeciálov. Ale toto bude Amnézia a dáme si Santa's House. Mapa, ktorú vytvoril The Flames, alebo The Three Flames. Že nejaké tri ohníky, hej. A pomohol mu aký Game Making Dude. Game Making Dude. Chlapci, on robí gejov, ale ne. Game Making Dude, hej. A je tu description a hovorí to, že It's Santa's House. Poďme na to. Poďme to Santa's House. Oh shit, sme tu, okej. Začíname, hej, nice. Sme v nejakom veľmi divnom lesíku. A je tu... Také zajímavé je to dosť. A vidíme tu nejakú onú, nejakú budovu. Ó, vianočné oné. Veci sú tam nejaké, neviem to identifikovať, ale sú to nejaké svetlá. Poďme sem. Amnézia, Christmas special. Oh yeah. Chlapci. Áno, hraje tu veľmi hlasná dubstep music. No dúfam, že tebe vají ľuďom. A mám ten zvuk dosť dole, takže pohoda. Nemalo by to byť až také hlasné, ale dúfam, že to není copyrightované. A už sme tu, hej. Dobre, máme tu Laudanum. Lananan. Máme tu Large Oil Potion. Máme tu ešte oné aj. Lanternu. A máme tu spis. Ahoj, stranger. Ahoj, cudzinec. Ja som jeden z Santa pomocníkov. Jeden zo Santových pomocníkov. Našiel som ťa vonku, alebo strašne ťažký. Aha. Dali sme ti equipment, aby si mohol ísť do Santo, oného, workshopu, hej. OK. Bohužiaľ, Santová manželka je tam. Je veľmi nahnevaná. OK, dobre. Čiže Santová manželka, ale tu že vraj bude. A že vraj nahnevaná dosť, takže to je problém. Mám to tak trošku jedno. Dobre, ideme sem do toho domu asi už. Santového house-u. House of Santa, presne tak. A let's go. Oh shit, sme tu, hej. Fúha, ooo. Očas vianočný, očas vianočný. Wow, pekné to tu, hej. Wow. Je to vianočný stromček, trošku je retardovaný, vyzerá, ale... Ale okej. Je to oný... Oný, to je darčeko, oný kokot. Jej, Stefán, to je Štefán. To je oný, toho oného. Jo, máme Santa hlavu na sebe. Ne Santa hlavu, Santa onú čapicu, hej. Tak PewDiePie, je to pre PewDiePie táto mapa, tušíme, je dosť stará mapa. Si môžete všimnúť, to z roku 2011, alebo 2012. Ale neviem aký rok presne, ale je to veľmi stará mapa. Čiže tak, no je tu stromček, omček. A je tu ponožka, jej ponožka. A to je piano, piano, piano. Piano, pekné piano. Veľmi erotické piano. Piano, piano. Hraje to nejaké 3 minútky, zatiaľ akože to je dosť zaujímavé. Welcome to my workshop, stranger. Welcome to my workshop. My name is Santa Claus. Santa Claus, yay, it's only a kioni. Much to see here. Me and my wife would be delighted to meet you. But first, public service announcement. Finish making these presents. Christmas is a busy time of year. Také také, hej, niečo. Ho, ho, ho. Ho, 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 bitches. Dobre, to asi nejaký náš, oni, nejaký náš...
rozhlas tu mal nějaký oný ten Santa. Nějaký rozhlas a hovoril nám šťastné Vianoce, takže to je pekné, hej. To mám velmi rád a právě, že? Také pekné privítanie. OK, dobré, jdeme asi do piče, nejdeme do piče, jdeme do sem, hej. Aha, to jsou nějaké oné knižočky, hej. O, taký renesanční oný obraz. A to je nějaký další obraz. Ten tiež vyzerá dost renesančně. Štefány to zase. Return of the Stefan. Stefanou, teda skoro. Dáme ho sem, hej. Sem ho dám, hej. Dobre. Než budou tu jumpscary, to viem. Som viděl jedno videjko, dávnější, a tam byl taký jumpscare jeden. A ten, na ten si budem muset pozor, lebo já se nechcem až tak báť teraz, lebo... Nerad se bojím, jako povím pravdu, jakože, jako já vím, že amnézie obání, ale... Já se až tak amnézie nebojím, ale když se bojím, tak hej, no, to je dost problém, no. A to je úplně jedno, nič to není v tých šuflíkoch, by the way. Nič tam není. Zoberem si stoličku na ochranu. Chráň ma stolička, chráň. Jdeme dole, hej. Penis. Vyletěl kokot, dobře, to jsou... Ok, toto je byl ten jumpscare, který si pamětám. Ale hej, je to tento jumpscare, až tak se to nezlaklo toho, vďaka bohu. Mám zvuk dost dole, takže pohoda, hej. A je tento kokot nás vyletěl, kámo, what the fuck, man. To jsou oné krámy, tyto onej, tej Santovej manželky asi, či čo. Alebo to Justínka tam spravila. Z amnézie Justine, skoro asi ona, hej. Aj, to už viete jumpscary, aké to bude. Budem mať stoličku, hej, ako takým ochráncu. Taký môj vianočný ochránca. By the way, za 2 dní budú Vianoce, čo je dosť zaujímavé. Lebo absolútne mi to nepríde tak. Nemôžem uveriť, že za 2 dní sú Vianoce, ale že vraj sú už, takže... Dosť crazy. To je crazy frog! Crazy frog! By the way, budem musieť sa ísť do ďalšej miestnosti. Wow, nice! Má oné ponožku i penis, ten Tony, naháč, to je pekné. To je len pekné, hej, to je len pekná mapa zatiaľ. Veľa screenshotov mám, čiže budem musieť potom vybrať si oné. To je najlepší screenshot, hej. Potom neskôr. A kurník. Zvičíte to len tieto... skurvené sklá, hej. Veľmi ten darček. Ovočia zvianočný. Počas vianočný. Dnes večer mám. Večer náročný. Ochraňuj ma. Ok, to bude jumpscare, keď tuto to viem. To je ono, že? Oh. Ok. Dobre. Tu bol jumpscare, by the way. A ja si to strihol, lebo som strašne oný, srab. Dobre, ale to je jedno, hej. Budem otvoriť toto páku, budem požiť to páku. Jej, sa otvorí oné, tajné oné dvere. Ten jumpscare tam bol, ale ja neviem prečo, ale ja strašne bojím tých jumpscarov. Ako, ja sa akož tak až to nebojím, keď ich čakám, ale tento bol taký dosť taký scary, no. Ja aspoň čo spamätám, hej. Ale ja som to fakt strihol, lebo... Ja som mal, nemáš ani zvuk pre istotu, ale tak sa toho zlakol. Som mentálne retardovaní ľudia, asi, alebo neviem. Ale dobre, to je jedno. By the way, je tu oné
krvička. Zase Justýnka, asi jo, ne. Trošku vykrvácela. Právě došel mi on olej. Dáme si Large Oil Potion. Nějaký obraz. Obraz! Obraz máme podraz. Obraz máme podraz, ok. Tu máme oni ďalší, tento oni skurvený. A prezent, hej, dobré si prezent, co srandy. O, to je kleslo, nice. To je nějaký kormidlo, hej. Nějaký kormidlo. Černý korzár, chlapi, jsou černý korzár. Na pirátské lodě, áno. OK, nečo tam zrobím, by the way. A očividně nič nerobím. Oh shit, tu chlapci, bugy. Nej tu oné, chyba tu podlaha. Bugy, chlapci, to jsou bugy. To jsou bugy, chlapci. By to nemalo být, až takéto bugy, jako je. Byl jsem od Goga to, jakože, před týždňom, ale on tu tiež mal ty bugy, takže nevím, prečo. Tak kokoš to vytvoril, tak to jako dojebal, hej. By the way, spravím gay sex teraz, OK? Já vím, že to je velmi nechutné pro lidi, ale já prostě rád to robím. V těchto hrách, tak, takéto hovadiny. Nevím, prečo. Dobre, by stačilo. Dám len do zadku, dám len toto. Tento prezent. Dobre, ideme, ideme, ideme. Je to sranda, hej, ale to musím uznat, hej. Dobre, podlaha to sice chýba, podlaha, ale můžeme ísť do světa. Já nemůžem ísť nikam. Si robíš prdel? Já nemůžem ísť, ľudia, fakt. Pekná fotka oného Santa Clausa, ale já nemůžem ísť, ľudia, dopredu. Hej, on tam prostě, stěna tam je. Tam je stěna prostě, já to nemůžem. Tam je stěna, já nemůžem ísť. Tam je stěna, ľudia. Aha, může jít s tímto směrem, OK. Ale to jsou nějaké stěny invisible. Ten kokoč, co to vytvoril, tak to opět zabugoval, kámo. Ako ta mapa není zlá, len toto, toto zničí toto, hej. Tyto kokočiny, hej. Nechápem, proč to takto je. Je, já mě lietam teraz, chlapci, mě lietam. Mě lietam, chlapci. Dobre, a nemůžem tam jít. Pojď. Ty piče jebnutá. Dobre, už jsem tu, hej. Dobre, očividně toto bude dost zabugovaná mapa. Ne, že bude zabugovaná. Teraz dost zabugovaná, hej, ale to tuším, by to malo být iba v této časti, ta podlaha. Miznúca. On to ten člověk asi sem dával nějaké ty oné. Ty věci, ale to tak trošku dojebal. Tomu tako koraptlo sa mu to asi a potom to asi dojebal, no. Takže tam pomalí, ľudia. Nepáči sa mi toto. Prečo som taký pomalý? What the actual fucking fuck? Sa bojím normálne, že mám nejaký jumpscare. To... Ty jebnutá piča! Si robíš piču, ne? Okay, sorry, sorry, ľudia, sorry. Nechcel takto zakričať. Dobre, to som nečakal, to som nečakal. Ako ten jumpscare, čo som neukázal, ten, čo v také stoličke, tak ten som čakal, hej, ale ten som nečakal. Zlako normálne, fúha. Ah, dobre, sa napil trošku. Ksík sa, dobre, keď to je nejaký jumpscare, tak ja radšej sa budem kúkať dozadu. Lebo toto, ja neviem prečo, ale táto mapa je strašidelnejšia ako všetky mapy, čo som hral v Amnézii zatiaľ. To není vtip, hej. To je vianočná mapa, kámo, to by nemalo byť takéto scary, kámo. Ako Amnézii sa, ja sa ako Amnézii už nebojím, poviem pravdu. Ale tohto tie jumpscary, čo tu sú, tak to sú také nezvyčajné, tie jumpscary, hej. Nezvyčajné trošku. Ale to je zase invisible kokočina tuto, môžete vidieť. Mapa je strašne zle spravená. To mapa není zlá, len strašná bugov. Jumpscare mi vadia. Musím uznať, jumpscare mi vadia. Ale čo to bolo? Čo to bolo, chlapci?
nějaký gay sex, čo? By the way, želám každému šťastné Vianoce a šťastný nový skurvený rok. Bo za chvíľu bude aj ten. A to už je celkom blízko tiež. Dobre, to je oný. Ja aj to byl on, že Naughty Nice List, hej. Akože dobrý a zlý, hej. Naughty List. Grunt, Barrel, Naked Man. To sú zlý, hej. A Nice List je Štefan Human School, neviem prečo. A prasco, hej? Prečo prasco, nechápem, ale okej. Okay. No one cares, mate. Dobre, dáme si toto. Môžeme... Dobre, tam nemôžeme ísť. Potrebujem sa taký kľúčik, typujem. Takže ide sa sem, chlapci, baby. Ho, ho, ho. You're finally here. Please enter and we shall have some tea. I'll be sure to help you find your way back home as soon as my sleigh is ready. Honey, can you ready the tea? Sure, babe. How do you like it? No sugar? What on? Who are you and what have you done to my wife? What are you talking about, sugar tits? I am your wife. You are not my wife, mister. Or missus. I'm sorry, I really can't tell what you are. Now put down that knife and let's discuss this. Takže Grunt, není jeho manželka. Again, alebo jeho manželka se pretvorila. You have no penis. Na Grunta. OK. Pekný príbeh. What are you? Oh shit! I upset the cuff.
I'm Santa. I'm Santa. Santa umrel, chlapci. I am the new Santa Claus. Strašně. Christmas is mine. Ale tak. Dobre, to bol pekný príbeh. Že vraj Santa skapal teda oficiálne. V tejto mape. Wow, tak toto je... To je zajímavý príbeh. What the fuck? Niba shit, man! OK, musím povedať, že sa to nezlakol, ale... Trošku ma to akože... Ako nejstrašil som sa teraz, poviem pravdu. Ale proste ma to tak, ma to, že wow, že akože wow, že to tu je? Je to grunt? OK. Dobre, zajímavé, zajímavé. Dobre, tam je oni, tam je vec, hej. Dobre, jen oprdele teda odtiaľ to. Jen oprdele, chlapci, jen oprdele. Wow! Grunt! Fuck you, Grunt! Zabij sa! Zabij sa, Grunt! Zabij sa! Skurvený Grunt. A to bolo všetko. Takže Grunt oficiálne zabil Santa Clausa. Stal sa novým oným, skurveným oným Santa Clausom a zabil ma. OK, pekný príbeh. Merry Christmas, made by Flames 3. A voice acting robil PewDiePie. A je to nejaká hudba. Dúfam, že není copyrightovaná, by the way. Thanks for playing Amnesia Christmas Special. Dúfam, že Grunt vám dá veľa darčekov. Jej, to je pekné. Táto mapa nebola zlá, poviem pravdu, ale... Boli tam bugy, no. A nečakal som to, že to bude strašidelné. Ako to vôbec, ale akože toto bolo... To bolo strašidelnejšie ako väčšina tých map, čo som hral. A vlastne všetky, viac menej. A to bol Santa's House. Bolo to celkom dobre. Zajímavý plot twist, že Grunt zabil toho oného. Santa Clausa. Ale tiež ten dubstep na začiatku bol, trošku mi vadil, poviem pravdu. Ináč celkom dobrá mapa, akože Gogo tomu hovoril, že to je zlé, Gogo, Mantv, keď to hral, ale ja si myslím, že to je celkom dobrá mapa, akože. Na tie bugy, čo za to aj nemôže ten tvorca, viac menej. To sa mu to asi koraptlo, alebo niečo takého, hej. A mohol by to niekto ako fixnúť, hej. Akože tie bugy, lebo akože táto mapa není zlá vôbec, ale proste je to také, že to pár problémikov, no. A toto je jeden z dvoch, čo budem hrať, tých Custom Story Christmas. Ale ten ďalší budem hrať až za 2 dní, ako som hovoril. No a to je bola tabuľočka všetko z tohto videa. Ľúči sa mi Coolzen a dúfam, že vám ten Grunt fakt donesie nejaké pekné veci. A veľa sexuálnych hračiek, takže čus!